Sme v časti e, venovanej tvorbe kľúčových slov by tag combination, čiže kombináciou tagov. Je to veľmi e, známa funkcia v prostredí podobných softverov a aplikácií ako je BlueInstant.com, e, kedy na, naša konkurencia vlastne využila hlavne túto metódu na tvorbu kľúčových slov. E, je veľmi jednoduchá, máme tu na, na ľavej strane Tagy, ktoré sme si predtým v kroku 2 v časti assignment otegovali z nášho XML a vieme ich použiť pomocou Drag and Drop do tohto boxu, vložiť a tak tvoriť vlastne jednotlivé kľúčové, kľúčové slova, čiže nejakú šablónu na tvorbu kľúčových slov. Poďme si príklad, kedy napríklad môžeme vložiť tag Product tu pomocou Refresh buttonu e, vidíme, ako budú vyzerať konkrétne kľúčové slova jednotlivých produktov. Máme zvolenú defaultne Broad Modifier e, kľúčovú zhodu. E, Kľudne si môžete vybrať Exact Match, e, frázovú, prípadne všeobecnú voľnú zhodu. <coughs> My z Blue Winstonu zastávame e, názor využívania Broad Modifieru, kedy práve teda každé jedno, kľúčové slo každé jedno slovo z kľúčového slova Uh, musí byť použité v search terme, čiže v vyhľadávacom dopite toho potenciálneho zákazníka v Google vyhľadávaní, ale samozrejme môže byť poprehádzované uh, slovoslede a môžu mať pridané ešte nejaké prefixy, sufixy, čiže nejaké prívlastky. Kedy, kedy nám vlastne vznikajú nové unikátne search termy, samozrejme je to trošku náročnejšie pre tú optimizáciu, ale uh, zase je to vhodné pre hlavne produktové kampanie, kedy ľudia vyhľadávajú šeli ako rôzne ako tie produkty. Takže určite odporúčam samozrejme Broad Modifier, preto je to aj defaultne nastavené v celom systéme. Ako vidíme, prvý model tvorby kľúčových slov je teda vložený, tvorený len tým, že sme presunuli product name, čiže product názov, názov produktu a z neho sú tvorené long tail výrazy kľúčových slov. Môžeme skúsiť napríklad ďalšiu ďalší typ, kedy môžeme napríklad využiť možnosť pridania nejakého sufixu, ako napríklad pánske tenisky. Kedy uvidíme, že pánske tenisky tento prefix nám bude vložený ku každému jednému kľúčovému slovu. V takomto prípade, ako tu máme teraz zadefinované, výsledok kľúča tvorby pre konkrétnu reklamnú skupinu bude taký, že uh, každá jedna reklamná skupina, môžeme si pozrieť tu pre cez preview button, uh, bude tvorená následovne. Produktový názov je zároveň názov uh, reklamnej skupiny je samotnom AdWordsi, kde vidíme, že každý jeden produkt bude mať jeden až dve, dva kľúčové, slo dve kľúčové slova. Uh, budú tvorené by tag combination, čiže uh, tag kombináciami, kde toto reprezentuje originálny uh, názov produktu prerobený do kľúčového longtého slova a tento druhý prípad bude mať uh, aj uh, prefix. Uh, tag combination je vhodná funkcia hlavne pre uh, produkty a segment, uh, sortiment produktov hlavne z kategórií napríklad uh, elektronika, počítače, prípadne televízory, kde ľudia hľadajú televízory na základe modelového typu, čiže keby sme tu mali nejaký tech model, ktorý by sme v sekcii tag SME namapovali do Custom Tag 1 alebo Custom Tag 2, mohli by sme ten model presunúť do tohto boxu a budeme mať napríklad Samsung televízor model by myslím si UH55 L, e, neviem čo. Čiže vedeli by sme ten teda samotný model toho televí televízoru, prípadne by sme vedeli dať výrobca televízoru plus model, v tomto prípade nemám žiadu model, ale môžeme použiť kategóriu a bude to vyzerať ako názov výrobcu plus teda model. Takže predstavme si, že by toto bolo miesto Kangerus, by bol napríklad názov Samsung výrobcu a tuto by reprezentoval teda konkrétny uh, model. Je to veľmi jednoduché, môžete používať prefixy, rôzne sufixy a tak ďalej a tak ďalej. Môžete si narobiť rôzne uh, varianty týchto šablón, kedy každá jedna varianta bude zakopovaná v každej jednej reklamnej skupine. Doplňujúce nastavenia nejaké rozšírené, rozšírené sú tu zatiaľ momentálne jediná jedné nastavenie a to tzv. words to remove, čo znamená len jednu a jedinú vec jednoduchú je to, že e, viete o nejakých slovách v rámci e, týchto jednotlivých tagov, ktoré sa vyskytujú a nechcete ich zakomponovať v samotnom kľúčovom slove. Napríklad v tomto prípade tu máme nejaké tenisky, dajme tomu, že nechceme tam mať zakomponované racer a city, dáme si Racer City. E, Refreshneme to a už vidíme, že sa nám Racer a City e, stratili z, tej, e, z toho kľúčového slova, takže je to vhodné hlavne pre slovička ako napríklad zdarma, zláva, set, e, plus a tak ďalej. Proste rôzne nevhodné výrazy, ktoré sa nachádzajú v tej názvotvorbe tých produktov vieme takto veľmi pekne odstrániť z tých vytvorených kľúčových slov v tej samotnej produktovej kampani.